No tak čakaj, to sobie, zase ja samo. A dneska to bude let's play zo Šejku. Ale si to dáme takto. To je S20, to je český server S20. Viem, som tu na... No... som v Slovene, ale som na českom serveri, som 55, takéto mám veci. No a chcel by som sa vás spýtať, kto hraje S20, český server 20, či by ja nepozval do cechu, akože, ja tu mám cech, a ja som jeho veliteľ, tam ten bývalý veliteľ, akože, ono vždy nám jedal ako veliteľa, ja odídem z toho cechu potom. Som nachladený. No a chcel by som sa vás spýtať, či mňa nepozviete. No a vám tu napíšem, chvíľku počkajte. No tak som tu späť, no tak toto, že tento server je český tento server je český 20, ako server 20, no tak či mňa pozviete do toho cechu nejakého, lebo akože, nie, to je môj kamoš, ukážem ho. Ja mám Šejka teraz asi mesiac nehral, on si zatiaľ nazval dosť veľký level, ja som vo väčší level než on si nazval, ale ja že asi v lepšom cechu. Trombaka, plná, on, 60. No tak, takto, to je on. Ale akože je v cechu takomto. Sú 200. Všetko plnú kasu majú. Nebo otev, enemy duels mythu, hledání aktívnych hráčov, 75 plus toto. Ja idem tu na takto a napíšem správa Samuelso bylo zbalen tak, môžete mňa pozvať aj vy. Pozves ma prosím do cechu. Fakt prosím odeslat. No Peťo. Aha, mám úkol. Nič. No tak, chcem sa toto spýtať, no tak prosím, keď budete taký dobrý, pozvíte mňa. A čus.